Jakub sa vracia z Kauflandu. Zabudol však aktivovať zľavové kupóny na Kaufland Card. Ahoj, Zlatko. Ahoj, použil si kupóny? On si nevie zapamätať tri čuky! Prepačte. Cuknem na Kaufland, potom kupóny, vyberem si kupón, napríklad tento, a dám aktivovať. Zvládne to i náš Florian. Jakub to však vidí inak. Napísala mi trojstránkový zoznam. Kto má myslieť na kupóny? Toto by sa Hudakovi nestalo. Dnes nie je Jakubov deň. Aktivovať kupóny? Veď to je ťuk-ťuk. To zvládne aj úplný... Michal, sme na rovnakom gauči. Čo je? Chcel som povedať, začiatočník. Vieš čo, nevadí. Aktivuješ ich na budúce. Máš tam ešte nejaké body, že? Jakub minul všetky body na kupóny na rebierka. Prepačte. Včera sme s chalanmi grilovali. Ja s tým končím. Ach, tie kupóny. Máte radi zľavy? Doprajeme vám zľavové kupóny. Stačí si ich aktivovať v aplikácii Kaufland alebo na tablete priamo v predajni. Kaufland.